Takže máme tu adapter QD-DL Mini. Toto je časť B, ktorá sa montuje na hlaveň zbrane. Toto je časť A, ktorá sa montuje na tlmič alebo na úsťovú brzdu. A vlastne vám to teraz predvediem, ako to funguje. Je to na princípe bajonetového upínania. Ani sa nepohol, drží. Keď si približíme, máme to poznačené aj fixou červenou. Je to vidieť na zabere. Ani sa to nepohlo, je to pevné, drží to fakt, že super to drží. Nie je problém. Hej.